a máme núdzový stav. No pravda, veď vlastne už od jary sme všetci v krajnej núzi, tak prečo to nepomenovať však? Stav našej kultúry je určite tým najmarkantnejším následkom koronakrízy. Pritom verte, neverte, ale práve prostriedkami určenými pre kultúru sa tie následky majú odstraňovať. Logika hodná jej autorov z radou našich slobodne zvolených. Nemáme už za čo napríklad ani pozvať hostí. Sú zrušené predstavenia v októbri aj novembri. Náš predseda vlády už nechce byť šašo. Škoda, mohol ľuďom vrátiť úsmev na tvár, keď už nie je žiaduce, aby náš kabaret vám prinášal radosť do života. Ešte to tak. Dnes sa má doma sedieť a báť sa. Strach a stavy úzkosti vás síce ochráňa pred vírusom, asi tak ako rúško, už ale krízový štáb na nič iné neprišiel. Stále zostáva nádej stretnúť sa s vami 15. decembra. A nádej zomiera, poviem radšej predposledná. Na tomto mieste vám oznámime, či sa z toho dostane a predsa nakoniec nezomrie. Neprestávame sa na vás tešiť, tebárs až do toho decembra. Viem, že prídete. No tak sa nedajte a nebojte sa.